Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Cool combat. Čaká nás level Blúdivé duše. Prinies pokoj strateným dušiam. Ciele: poraz kostry a vyzbieraj svetelné kamene. Ľudiace kostry nie sú nebezpečné, ale treba ich zničiť a vyzbierať svetelné kamene, aby si ich duše oslobodil od kliatby. Pri silných nepriateľov nestačí iba jeden zásah, použij podmienku while pre útok, pokiaľ jej zdravie väčšie ako 0. Takže pokiaľ zdravie nepriateľa, to zistíme pomocou vlastnosti zdravie, je väčšie ako 0, tak útočí nepriateľa. Tento cyklus sa bude opakovať dokola, pokiaľ neklesne zdravie nepriateľa pod nulu, alebo môže byť aj prípad, že sa rovná nule. Tento cyklus while môžeš zložiť do iného cyklu a poraziť všetkých nepriateľov jedného za druhým. Podobný postup môžeš použiť aj pre predmety, ktoré sa nechcú dať vyzbierať, čo bude aj v našom prípade. Takže máme tu základný cyklus while true. Na riadku 4 si pomocou metódy nájdi nepriateľov týchto nepriateľov. Nájdeme a uložíme si ich do premennej nepriateľia, čo je pole. Tým polom budeme prechádzať, takže si musíme nastaviť index nepriateľa na 0. Pokiaľ ten index nepriateľa je menší ako dĺžka pola nepriateľov, tak si nájdeme toho nepriateľa na danom indexe a pokiaľ jeho zdravie je väčšie ako 0, budeme na neho útočiť. Nesmieme samozrejme zabudnúť zvýšiť index nepriateľa o 1, aby sme nemali nekonečný cyklus. Potom, keď tých nepriateľov pozabíjame, prídu na rad predmety. Nájdeme si predmety, uložíme si ich do premennej items, čo je opäť pole. Opäť si nastavíme index tohto pola na 0 a ideme prechádzať všetkými predmetmi. Pokiaľ index predmetu je menší ako dĺžka pola predmetov, si priradíme do premennej item prvok na zadanom mieste v poli. Pokiaľ je vzdialenosť väčšia ako 2. Pokiaľ vzdialenosť k tomu predmetu je väčšia ako 2, tak sa presunieme na pozíciu toho predmetu. Vzdialenosť 2 sa používa preto, pretože branie predmetu má určitú toleranciu. Keď sme do vzdialenosti 2, tak ten predmet zoberieme. No a malo by to byť všetko. Odoslať. Takže najskôr máme nepriateľa 0, 1, 2 a 3. Teraz zbierame predmety, naháňame ten svetelný kameň. Vďaka tomu cyklu while hero vzdialenosť ku predmetu je väčšia ako 2. Duše, blúdile duše kostier sú zachránené. V tomto leveli sme využili viackrát cyklus while a najdôležitejšie bolo to využitie cyklu while pri hľadaní predmetov, ktoré sa pohybujú a pri jasnásobnom útoku na kostry.